v Nových Zámkoch na neurochirurgickej klinike ako sanitár. Keď som sa pred 7 rokmi ocitol v nemocnici v Nových Zámkoch ako pracovník, ani sa mi nesnívalo, že sa vám budem o pár rokov prihovárať. Prihováram sa vám ako sanitár a zároveň ako člen výboru základnej odborovej organizácie sestier a pôrodných asistentiek pri fakultnej nemocnici v Nových Zámkoch. Aj z tohoto miesta vám chcem povedať, že vás sestry a pôrodné asistentky podporujem a som na vašej strane. Prajem, aby toto naše zhromaždenie naplnilo všetky očakávania a aby naše hlasy boli vypočuté. Spoločne môžeme dosiahnuť veľa a verím, že aj my sanitári, asistenti a ostatní zdravotní pracovníci sa dočkáme spravodlivého mzdového ohodnotenia. Želám nám všetkým pevné zdravie, tiež veľa odvahy, síly a energie pri presadzovaní našich požiadaviek.